poštári, Pep a jeho kocúry. Dobré ráno, spáči, vaša pošta, nech sa páči, veziem ju od nich k vám a od vás k nim. Poštár Pet, poštárik, Pet a jeho kocúrik. Štebocú si vtáci, poštár Pet je šťastný v práci, Pet je skrátka veľmi šťastný muž. Všetci poznajú tú jeho dodávku, všetkých poteší, keď máva nám na diaľku. Snáď raz, nikdy nevieš, či nie klip, klop, cink, list ti prinesie. Poštár Pet, poštárik, Pet a jeho kocúry. Štebocú si vtáci, poštár Pet je šťastný v práci, Pet je skrátka veľmi šťastný muž. Pet je skrátka veľmi šťastný muž. Pet je skrátka veľmi šťastný muž. Poštár Pet a problémy s dopravou. Oci, mami, nasnežilo. Aha, urobíme si snehuliaka, tatko? No, najprv musím rozniesť poštu, Julien. Tak keď sa vrátiš, ocko. Dobre, tak začni sám a keď sa vrátim, pomôžem ti dokončiť to. Vďaka, oci. Ahoj, drahá. Ahoj, Julien. Poďme, Jess. Majte sa. Cesty sú čisté, Čes. Aj napriek snehu. No, pekné. To nie je dobrý zvuk. O, nie. Ted Glenn býva nedaleko, Jess. Možno by to opravil. Ránko, Pet. Dobré ráno, Pet. Opa, to vyzerá na poruchu, Pet. Môžeš sa mi na to pozrieť? Bez problémov. O, nie. O, páni. Vieš to opraviť? Áno, ale nebude to na počkanie. O, nie. Pešo budem zásielky roznášať celý deň. A Julienovi som sľúbil, že mu pomôžem postaviť snehuliaka. No, tak si požičaj môj nákladiak. Môžem? Vďaka, Ted. To je od teba veľmi milé. Čo teraz? Ahoj, Pet. Dobré ránko, Alf. Čo robíš v tendovom nákladiaku? Pokazila sa mi dodávka, tak mi ho Ted požičal. Ale teraz sa pokazil aj ten. Zdá sa, že dnes nemám šťastný deň. Ak chceš, môžeš si požičať môj traktor. Ten ťa nenechá v štychu. Vďaka, Alf. Nerobím to rád. No, Julienovi som slúbil, že sa vrátim a pomôžem mu postaviť snehuliaka. Maj sa, Pet. Maj sa. Thank you.
Myslím, že tadiaľ to vedie skratka, Čes. Na toto potrebujem tatka. To je zvláštne. Predtým to nevydávalo taký zvuk, Jess. Ešte čaj, vikár? Boh ti žehnaj. Dobré ráno, Pet. Čo sa ti stalo s dodávkou, Pet? To je dlhý príbeh. Prepáč, neostanem Niša. Musím sa ponáhľať. Maj sa, Pet. Dobré ráno, Pet. Dobré, Ajay. Poďme, Jess. Máme problém? Pokazila sa mi dodávka. Ted mi ju opravuje a teraz meškám s poštou. Môžem ti požičať motorku. Vážne? Ale čo, Jess? V pohode. Nasledujte ma. Aha. Čo povieš, Pet? Už len lístok, čo? Sajtka. Fantastické, Ajay. Naskoč si, Jess. Vďaka, Ajay. Musím frčať. Uvidíme sa, Pet. Ahoj, Ajay. Opatrne. Haló. Ahoj, Artur. To je život, čo, Jess? Na čerstvom vzduchu. To je lepšie. Nie. Máme defekt. Raketa. Ajay, stoj! Stoj! Ajay! Si v poriadku, Pet? Prečo sme zastavili? Prepáč, Ajay. Na motorke je defekt. Mohol by si ma vyhodiť pri Greendaleskej farme? Áno, iste. Motorku naložíme na vlak. Vďaka, Ajay. Žiadny problém, Pet. Ahoj. Ahoj. Poďme, Jess. To nám bude trvať večnosť, Jess. Ahojte. Dobrý deň. Čo sa deje? Musím doručiť poštu na Greendaleskú farmu a meškám.
Vezmite si moje boby. Na nich ste tam raz, dva. Sú fakt rýchle. Nech sa páči, Pet. Vďaka, Bill. Naskoč, Jess. Tata! Držte sa! Pet! Chyti! Pomoc! Zvládnete to! Výborné! Zvládnete to! Bože, dobrý, Jess. Pet. Ahoj, Julia. Nech sa páči. No, toto. Dobrý, Pet. Ahoj, Tom. Ahoj, Katie. O, nie. Ešte jeden list. A je pre teda. Ako mi to len mohlo ujsť. A meškám k Julienovi. Ak chcete, môžete si vziať moje korčule. Oh, vďaka, Tom. To by bolo super. Opatrne, Pet. Hop, naskoč, Jess. Jess je veľmi statočný. Mau. Ideme. Veľa šťastia, Pet. Zastav, Pet. Vieš, že na verejnej ceste by si sa nemal korčuľovať, však, Pet. Prepáč, Artur, ale pokazila sa mi dodávka a Tedovi Glenovi musím doručiť list. Tak to nemôžeme nechať tak, čo, Pet? Nastúp si ku mne do auta. Ahoj, Pet. Dodávka je opravená. Vďaka, Ted. Obávam sa však, že tvoj nákladiak je pokazený. O, nie. Je u Thompsonovcov. Hej, radšej ho odtiaľ odveziem. Naskoči, Ted, vezmem ťa tam. Vďaka, Artur. Teší ma, že si vybavil poštu, Pet. Maj sa. Maj sa. Pre pána Jess, dnes sme jazdili na toľkých dopravných prostriedkoch. Ale som rád, že máme dodávku späť. Ahu! Ahoj, ocko. Postavil som snehový vlak. Páni, je krásny, Julien. Fakt dobré. Snehuliaka sa mi však bez teba urobiť nepodarilo. Pomôžeš mi urobiť snehového Adžia, čo nastupuje do vagóna? Veľmi rád. Slovenské znenie pripravili Viera Méderová, Zoltán Litaši, Viktória Méderová, Katarína Čižmáriková, Miroslav Kolbašský a Tamara Čopová. Slovenská televízia 2008.
Tento program obsahuje audiokomentár.